máme party. Ideš? A je to tu, dnes je veľký deň. Mám preto chuť sedieť vo vape. Som ako Aladin, plný sa mi želanie. A už idem na party, Dramatix nezdá rap. Počul si to? Je zra Dramatix, obliekam si New Eru a berem kilo na taxi. SBS mi bere kameru, bracho tak me get. Aha, vidím ideu, bro, nechceš kanabis? Niečo mi vraví ten chlapec, no nemám čas. Keď sa s cudzými stoprom mi vždy vravel, nevolať, nereš pusinky. A už stojím za Majkom ako v ringu Mike Tyson. Ľudia sú pripravení na výbuch, jak šataj tam som. Môj ideál ma síce odjebal, za to mu opäť napíšem na internet komentár. OK tak, ale musím uznať, Dramatix dali silno, až mi vyslo v ústach. Oka, balíme kufre, dali sme super. Barman, poviem ti slušne, otvor nám účet. Paťo, hovorím ti, dávaj pozor na kľúče. Ty no chodori, ti dnes som ja tu šéf. Sám to chceš, Jakša, vyber peniaze. Braško, čo je s tebou, čo už nevládzeš? Jakša padá ako vojak z ocťou pod stôl. Zdáva sa, tohto boja je hroznou troskou. A sleduj tam vpredu, vidím Pussycat Dolls. Jebná, takých tu je určite dosť. Chlapko, mám nenormálne rímy, som do rapu workoholik. Stop pro, ak nie mi, kto je tu potom dobrý? Ser na rap a venuj sa chlastu. To mi zasa prelial môj chlás do plastu. Pomaly záverečná, tak idem nájsť tu, ktorá si dá spraviť zo semena zubnú pastu. Prosím si ďalší pohár, to by bola samovražda. Na to kašľať, opäť sa nádherne najebem. To sa dalo čakať, idem cvakať. Barman zase za pultom, kurva kváka. Už neviem, kde je, čo som ako kaskadér. Jebem bezpečnosť, hlave mám iba chlastanie. Ignorujem predpisy, nejak mi to nemyslí.